Je tu ďalší diel série Code Combat Junior, čaká ma tu level číslo 97. Iba ak... Takže... Máme sa dostať na pľť. Budeme postupovať dopredu, ale strieľať budeme iba niekedy, keď bude hore nepriateľ. Vyskúšame, čo by sa stalo, keby sme strieľali v kuse. Ale asi by sa tá strieľa odrazila a zabila nás, ale môžeme to vyskúšať. Tak vyhodíme najskôr to if look. To je, až sa pozrieme nahor, či tam je nepriateľ a keď tam je, tedy vystrelíme. A potom sa presunieme doprava. Tak budeme strieľať vždy. Najskôr vystrelíme nahor a potom nadol. Skúška, že či nás to zabije. Áno. No nezabije nás to. Dokonca to možno, že aj splníme. Ešte presun raz doprava. Ale nepustí nás to do toho cieľa. Takže mážeme to. Tam máme cyklus for, opakuje sa 6 krát. Môžeme to zmeniť takto. Máme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže to bude až cesta na plť. Keď je cyklus for, aby program vedel, čo má opakovať, musí to byť odsadené. No tam bude podmienka ak. Ak sa pozriem nahoru a niekoho tam uvidím, vtedy nepôjdem nahor, ale vystrelím nahor. To if a odsadenie funguje podobne ako for a odsadenie. Aby opäť program vedel, čo má robiť, keď je podmienka splnená, musí to byť odsadené. Robí iba to, čo je odsadené. Keby to bolo tu, tak to už nerobí pri splnenej podmienke. No a teraz tie podmienky majú byť nezávislé. Keby som nechal tú podmienku tu, tak by sa to robilo jedine vtedy, keď pozrie nahor, že potom pozrie nahor, nadol. Ja to dám sem, aby sa to urobilo vždy. Ak pozriem nadol, tak vystrelím nadol, ak tam niekto bude. To je dôležité. Ak sa pozriem nadol a niekto tam je, tak vystrelím. No a potom sa presuniem doprava. Chcem sa posunúť doprava vždy, nie len keď sa pozriem nadol. Sice bolo by to logické, aj tak fungovalo by to, ale ja to dám sem. Doprava. Ideme to vyskúšať. Strieľame nahor aj nadol. Nestráme vôbec. Nie je tam nepriateľ, nikoho nevidíme. Nahor aj nadol. A posunieme sa na plť. Takže... Aby sme to lepšie videli, môžem priblížiť, dám to až na 300%. Tak opakuj 4 krát, ak sa pozriem nadol a niečo tam je, vidí aj diamant, tak
pôjdem pre ten diamant a vrátim sa. Ak sa pozriem nahor a niečo tam je, tak to musím urobiť tu. Musí to byť tu odsadené na tomto mieste. Takže choď nahor. No a potom sa vráť na tú hlavnú cestu. No a inak, keď toto vykonáme, to pozeranie nahor nadol a niečo tam uvidíme, začneme vlastne tu. A vždy sa presúvame o dva, to stačí, doľava. Takže pozerám nadol, niečo tam je, hore nevidím nič, tak sa posúvam. Tu vidím aj nadol, aj nahor. Táto časť kódu sa vykonáva. Teraz iba táto časť kódu, ktorá je pre nahor, a teraz časť kódu, ktorá je pre tú situáciu, keď nájdeme niečo dole. Dôležité je odsadenie. Obe strany. Takže 4 krát začínam tu. Pozriem sa nahor, ak tam niečo bude, tak pôjdem pre diamant a vrátim sa. Potom sa ešte pozriem aj nadol. Bude to tu. Tieto časti kódu sú rovnocenné. Takže ak sa pozriem nadol a niečo tam bude, tak pôjdem najskôr nadol a potom sa vrátim naspäť. No a budem sa presúvať o dve polička. O dve, o dve, o dve. A to mi vyjde až na plť. Takto pekne to musí byť odsadené. Opakujem, záleží na odsadení. Táto časť kódu sa vykoná jedine vtedy, keď uvidíme niečo hore. V našom prípade diamant. Táto časť kódu sa vykoná jedine vtedy, keď uvidíme niečo dole. V našom prípade diamant. Toto sa vykoná vždy. Je to v rámci cyklu. Opakuj 4 krát. Tak posúvame sa. Teraz sa vykonáva táto časť kódu. Teraz sa vykonajú obe dve časti, pretože diamant bol aj hore, aj dolu, teraz iba táto časť. Opakovať 5 krát. Ak sa pozriem doprava a niečo tam uvidím, tak dám dve strely doprava, to im zoberie dva deliky. A potom keď udriem, jeden udiel bere dva deliky, takže je to mŕtve. Takže ak tam niečo uvidím, urobím toto. Ale musím pozerať aj doľava. Takže sem dáme podmienku if. Ak sa pozriem doľava, tu doľava, a niečo tam je, tak vystrelím doľava dvakrát a potom ešte jeden úder tiež doľava. Takto pekne to musí byť odsadené. No a budem sa posúvať o jedno poličko. Zopakujem to 5 krát. 1, 2, 3, 4, 5. Čo len tu nemám, takže len takéto niečo. Poprvýkrát vykonáva táto ľavá časť. Tu sa vykoná najskôr táto pravá časť. A teraz ľavá časť.
máme sa dostať do cieľa. A nahor pôjdeme jedine vtedy, keď je tam diamant. A posúvame sa o 2. Takže chod doprava o 2. A teraz ak bude niečo hore, tak pôjdem hore. Vyzerá to, že dvakrát. No a musím sa aj vrátiť. Na dole. Tiež o 2. Takže 4 krát doprava. 2 krát 1, 2, 3, 4. Malo by to vyjsť. Vidíme diamant, ideme nahor. Teraz nám to nevráti pravdu, nevidíme diamant, tak nejdeme nahor. Doprava, tento riadok kódu, ak nám vrátil pravdu, tak sme šli nahor. If sa vykonáva jedine vtedy, keď nám tá funkcia look v našom prípade vráti pravdu. Takže pozrieme sa na to. Posúvať sa budeme o jeden krok. Takže spočítame počet diamantov. 2, 4, 6, 7. Takže opakovať 7 krát. Ísť doľava o 1. No a potom skúmať situáciu, aká je smerom nadol. Takže ak sa pozriem nadol, tam to ešte raz. Takže ak musím označiť iba túto časť. Ak sa pozriem nadol a niečo tam je, tak čo použijem? Strelu alebo úder? No dáme úder. Nie, strelu dáme. Zap. Ešte raz. A nadol. Dobre. Toto môžeme vyhodiť. Malo by to stačiť. Ideme, if nám vrátilo pravdu, nepravda, nepravda a pravda. Takže, ideme pozerať nahor, nadol a posúvať sa. A presun vyzerá byť dvakrát. Je tu aj člen na konci možno. A nevidím ho tu, tak. Takže presuniem sa dvakrát. A spodu sú 3 diamanty, takže opakovať 3 krát. Pozrieme sa nahor. Takže ak tam niečo uvidíme nahor, tak pôjdeme nahor pravdepodobne dvakrát. Vrátime sa naspäť. Musí to byť odsadené takto, pretože kód, ktorý je pravdivý, sa vykonáva iba vtedy, keď tu nájde to odsadenie. Takže nadol o 2. Potom sa pozrieme, či je niečo dolu. Ak je niečo dolu, tak preto aj pôjdeme. Tento raz stačí iba o 1, vrátime sa. A presúvať sa budeme o 2. Presúvať sa budeme vždy. Takže to dáme sem. Choď
doprava o 2. Skúška. Vidíme diamant. Aj dole, tam sa presúvame iba o 1, presun o 2 polička. Diamant je iba dolu. Teraz diamant jeden tam nechal. Prečo? Takže o 2. Aha. To nevychádza, takže musíme sa presúvať o 1. A budeme to opakovať. 1, 2, 3, 4, 5. 5 krát. Skúška. Diamant je aj dolu. Diamant nie je nikde, iba dolu. Diamant je horu, takže sa hore, takže sa vykoná táto časť. Diamant je dole, táto časť. Takže 1, 2, tu je medzera, 3, 4, 5. Komplikovanejšie. Možno až dodáme na dve časti. Najskôr sa zbavíme týchto a potom pozbierame diamanty. Takže opakuj. 1, 2, 3, 4, 5. Mohol by som ich aj spinom zabiť, to by som zabil dvoch naraz. Jedenkrát pôjdem dopredu. 1, 2, 3, 4, 5 krát. Takže pôjdem nahor. A môžem dať úder. Doprava. Tu nikto nie je, takže musím zistiť podmienku, či tam je niekto. Nahor pôjdem vždy, takže podmienka, ak je niekto vpravo, tak tento riadok presuniem sem aj s odsadením, pretože udieram iba vtedy, keď je tam ten krab. Dobre, takže mal by som skončiť úplne hore. 1, 2, 3, 4, 5. Potom sa vrátim o 1 nadol. Takže to môžem dať tu. Choď nadol. O 1. Budem tu. 1, 2, 3. 3 doprava. Tu jeden nahor. Som tu. 1, 2, 3 doprava. Vyzerá, že to v poriadku. A teraz idem diamanty pozbierať. Opakujeme 7 krát. 2, 4, 6, 7. Ak sa pozrieme nahor a niečo tam je,
tak ideme nahor, lebo to prvé bude diamant, ak tam teda niečo je. Diamant si zoberieme. A keď budeme na tom diamante, tak sa ešte raz pozrieme nahor. Ak tam niečo uvidíme, tak už to musí byť tá váška. Dva výstrel, jeden úder. A potom sme tu. Podľa mňa sa treba ešte vrátiť nadol. Zoberieme diamant, nadsúvame a budeme strieľať na tú vášku z väčšej diaľky. Ona sa ku nám približí a vtedy použijeme hit, pretože hit odoberá dva dieliky. Skúška. Tak, prvá, druhá, akurát ku nám dojde. Tu už nevidíme hore vášku, tak sa vraciame aj naspäť. Vidíme vášku, vrátime sa aj tak, ale začneme strieľať. Návrat, vidíme vášku, strieľame. Takže toto ako keby už bolo hotové, 106. Tak to len spustím. Ale nie. Tak treba to dorobiť. Treba zabiť všetky vášky. Takže opakujeme 5 krát. To je ten hlavný cyklus. Posun nadol. 1, 2, 3, 4, 5. Ak sa pozrieme doľava a niečo tam je, to niečo bude diamant. Pôjdeme pre ten diamant, vrátime sa naspäť. Znova sa pozrieme doľava. Ak tam niečo bude, tak už to musí byť váška. Vtedy použijeme tú našu klasiku. Dva vystrely, jeden úder. A teraz si to vlastne zopakujeme smerom doprava. Ak sa pozrieme doprava a niečo tam je, toto prvé bude vždy diamant. Pôjdeme pre diamant a nadsúvame naspäť, aby sme mali čas potom zabiť prípadnú vášku. A to sem musíme pridať. To tu chýba. A musí to byť na tomto mieste. Tieto ifka sú rovnocenné. Sú pod sebou. Vykonajú sa všetky. Ich tela jedine vtedy, keď je to pravda. Takže tento riadok sa vykoná, ak to nebude pravda, že nič tam nejde, skáčeme sem, prípadne sem. Je to pekne porade. Všetky 4 podmienky sa preskúmajú. Takže ak sa pozrieme doprava znovu, a niečo tam bude, vtedy začneme strieľať. Doprava. A ešte raz doprava. A potom úder. No a potom vždy pôjdeme o jedno dole. Tento raz by to malo byť poriadku. Doprava vidíme iba diamant, takže žiadna strelba. Diamant, cúvanie, dva výstrely a jeden úder. Začíname ľavou stranou, naskôr diamant. Opakujeme 4 krát. Toto bude
ten hlavný cyklus posun na točku. Pozrieme sa nahor, ak tam niečo uvidíme. Môže to byť diamant. Tak ten diamant si zoberieme, vrátime sa naspäť. Pozrieme sa znova. Ak tam niečo uvidíme, tú výbušninu, stačí dať jednu strelu. No a treba to ešte zopakovať dolným smerom. Takže ak sa pozrieme luk, ak sa pozrieme nadol a niečo tam uvidíme, to niečo poprvýkrát môže byť diamant alebo nič, tak pre ten diamant zídeme a vrátime sa naspäť, aby nás potom pri streľbe nezničila tá výbušnina. A znova sa pozrieme nadol. Musí to byť if tu, 4 ifka pod sebou, nie sú to vnorené ifka. Cykly sa môžu vnorovať, ifka sa môžu vnorovať, teraz sú rovnocenné. Ešte raz sa pozrieme nadol. A ak tam niečo uvidím, tak vystrelím. A bude to strela nadol. A presúvam sa vždy. Takže zoberiem diament, vrátim sa, vystrelím. Tam bude reťazová reakcia. To bude celkom zaujímavé. Takže TNT, diamant. Návrat naspäť pre istotu. Tu je iba diamant. Najskôr diamant. Potom strela na TNT a teraz tá zaujímavá dolná časť. Vidím TNT a všetko to urobilo za mňa. Takže opakovať 6 krát. Tak pravdepodobne na 6. krokov sa dostanem na loďku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobre. Takže budem pozerať doprava aj doľava. Vždy tam býva najskôr diamant a nemusí byť. No, to bude zaujímavé, že ako to vyriešiť tu. Sa pozriem, neuvidím diamant, ale uvidím tohoto, ako to rozoznám. Ale budem pomerne ďaleko od neho, to možno, že neviem, či sa treba vracať, keď zoberiem ten diamant, či ho nestihnem zabiť. No, uvidíme. Takže odsadenie, čiže tabulátor. Ak sa pozriem doľava, tak a niečo tam uvidím. Počka, to som dal zle. If sa pozriem doľava a niečo tam je, tak preto niečo pôjdem. No a potom sa vrátim naspäť. Znova sa pozriem doľava. Shift tabulátor takto. Ak sa pozriem doľava a niečo tam uvidím, tak už to bude tá váška, takže na ňu vystrelím dvakrát. A potom ešte raz udriem. No a pôjdem nahor. Ale ešte predtým
Musím preskúmať situáciu napravo. Takže ak je niečo napravo, tak pri prvom pohľade, no môže to byť diamanta, nemusí. No ako vyriešiť túto situáciu, že tu nič nie je. Takže ak sa pozriem doprava a niečo tam bude, tak neviem ako to vyriešiť, lebo tu sa pozriem, presuniem sa a možno že ho zabijem aj, no, uvidím toho tam. Ja urobím takýto cvik, že pôjdem a nič tam nebude, vrátim sa a znova sa pozriem, to by nemalo byť, len tam bude taký zbytočný pohyb, ako keby ho nalakám, nič nezoberiem, ale fungovať by to malo. Takže ak sa pozriem doprava a niečo tam je, na prvý krát pôjdem doprava a vrátim sa aj. Väčšinou tam bude diamant, v jednom prípade tam nebude nič. Pozriem sa ešte raz. Shift tabulátor. Nie, a klikiem, ale nevyšol. Ešte raz sa pozriem doprava. A teraz budem dvakrát strieľať. Doprava. Dám si tú hudbu trocha tichšie. A možno takto. Ešte raz vystrelím doprava. A úder. Všetko doprava. A konečne sa môžem presunúť o jedno. Nahor. Tak. Ja je ďaleko. Ďaleko. Takže že by som zrušil ten návrat. Pomôže to? Vyskúšame, či to pomôže. Takže nebudeme sa vracať naspäť. Toto vyhadzujem. Ale tam sa musím potom vrátiť, lebo aby som sa dostal na to. Nechám to tam, aby to bolo jedno. Ešte môžem použiť dva príkazy. Nie, tuto bolo iné. Vráť sa doprava. Že by som dal tuto 4 vystrely. Zaplet. Skúsim to takto. Takže teraz tá možnosť nefunguje takto a tuto 4 vystrely doprava. Skúška. Áno, funguje to. Dobre. Tu sú iba diamanty. Tak druhý pohľad mi neprináša nič.
To len také nalakanie, dá sa povedať. Nezobral som žiadny diamant. Tak, mi sa treba vrátiť na tú strednú cestu.